Takže aby sme my mali budúcnosť takú, ako chceme mať, tak my musíme začať v predstave vopred žiť a naučiť sa telo cítiť podľa tejto budúcnosti. A tam je zásadná jedna otázka, ktorú si musíme položiť. Lebo touto otázkou, respektíve akoukoľvek otázkou, my vždy stimulujeme mozog a mozog tým, že mu kladieme otázky, preto je napríklad coaching, keď sú coachi dobrí, tak oni v podstate len kladú otázky tomu človeku, lebo v tejto spoločnosti to školstvo funguje, takže my si nekladieme otázky, my sme naučení iba počúvať, ale mozog on funguje tak, že my si musíme klasť čo najviac otázok, lebo môžete si to predstaviť, že kladenie otázok je pre mozog ako fyzické cvičenie pre svaly. Takže čím viac otázok si kladieme a čím viac posudzujeme, vyhodnocujeme, hej, že či je toto to, dobré, nedobré, tak tým viac trénujeme tie informácie v mozgu, upevňujeme ich a cvičíme ich. A keď si vyhodnotíme, že áno, toto je priaznivé, tak má to ten efekt, že potom sa nám to aj zapíše do toho mozgu a urobí to tú zmenu, lebo mozog na to reaguje aj na tú otázku, teda tá najpodstatnejšia otázka je, keď si idete večer lahnúť alebo ráno, keď sa zobudíte, tak keď si spomeniete na to, že aha, mám využívať predstavosť konštruktívne na tvorbu toho svojho života. Tak si položte otázku, že ako by som sa cítil alebo cítila, keby už moje želanie, doplníte čo, bolo mojou súčasnou skúsenosťou rôzne takéto otázky, alebo ako by som sa cítil, keby už som mal, povedzme, toto auto, keby už som býval v tomto dome, keby už som mal takúto partnerku. Čokoľvek vy stimulujete mozog tým, že mu položíte túto otázku, tak on začne hľadať, ako to telo začne spustiť, ako vy pomôžete si navodiť tú chémiu, že ako by ste sa cítili. Možno si to neviete vlastne vytvoriť tie emócie, tú chémiu v tele, preto, že to súvisí s tými rôznymi sebalimitujúcimi informáciami a presvedčeniami, ktoré už sú v tom podvedomí zapísané. A k tomu môžeme teraz prejsť. Ja tu dám si taký slajdik zase. Najprv dám toto videjko. Tuto si môžeme všimnúť, ako v strede toho mozgu, ako vidíte ten pohyb, tam je tá naj, najefektívnejšia časť mozgu, tá limbická časť, kde sú rôzne žlazy s vnútorným vylučovaním a po tej mieche, ako ide dole, vidíte tú komunikáciu. Všetky tie modré dráhy vlastne reprezentujú tú nervovú sústavu nášho tela a takto je poprepájane. No, a teraz dám toto, tak to si môžeme všimnúť. Tie biele bodky sú to, čo ste určite už v živote videli, počuli, že sa nazývajú že čakry. V týchto bodoch v tele sa nachádzajú rôzne endokrinné žlázy. Na tej pravej strane ich teraz vidíte. Samozrejme, že napríklad v tej lepke v tam limbickej časti je ich oveľa viac, ale na zjednodušenie toto sú tie hlavné ktoré produkujú rôzne tie látky a hormóny v týchto častiach tela. Teraz keď sa pozrieme na ľavú stranu, tak vidíme zároveň, že vo všetkých týchto častiach tela sa nachádzajú ten plexus, to je ako zhluk neurónov, je to rôzna sieť neurónov, ktoré sú rôzne prepletené a dokopy tieto plexusy neurónov s tými endokrinnými žlazami tvoria v podstate mini mozgy. Všade v týchto častiach v tele máme mini mozgy, ktoré majú vlastnú chémiu, vlastné hormóny, vlastné látky, ktoré produkujú, majú vlastnú sieť neurónov a majú takisto svoje vlastné vedomie. Pretože z neurologického pohľadu sa dá definovať vedomie ako Činnosť neurónov. Ako aktivita nervového tkaniva, ktoré sa nachádza, teda je viac poprepájané v týchto miestach v našich telách, čiže nazývajú sa ako energetickými centrami. Tieto energetické centra sú veľmi podstatné aj v súvislosti s našou predstavivosťou, aby sme my vlastne vedeli precítiť, aby bola funkcia týchto všetkých žliaz a zhlukov neurónov efektívne vedela produkovať tie látky, ktoré má produkovať. Tu nás si môžeme pozrieť, ako to súvisí s našimi emóciami. Hej, že tie spodné, keď vidíte v strede tú čiaru -bielu, tak tie tri prvé centra sa nazývajú aj centra prežitia. Hej, tu máme tu panvu, brucho, solar. A väčšinou veľa ľudí má bloknutú energiu v týchto troch centrách. To znamená, že ich život najčastejšie je v týchto emóciách, ktoré vidíte o tej stredovej čiary dole. Že často, najčastejšie jednoducho sa dostávajú do týchto emócií a len sem tam sa dostanú do tých emócií, ktoré sú hore na tou čiarou. Čiže tu vidíte, že tie počero to sú destruktívne emócie, ktoré nám vlastne neumožňujú precítiť tú našu budúcnosť, to čo chceme v tom živote lebo nám tá energia neprúdi cez tie centra a hore tie konštruktívne emócie, to sú tie, ktoré keď ich sa naučíme postupne, sfunkční ten prietok energie cez tú našu celú dráhu v tom tele, aby, zopakujem, hej, že tá energia, vlastne čo sa hovorí, že energetické centra, tak fyziologicky sú to rôzne látky a hormóny, ktoré to telo produkuje. A na základe toho potom máme aj tie emócie. Teraz keď to prepnem tuto, tak tuto si môžeme všimnúť, ako to súvisí teda z pohľadu tej fyziky a kvantovej fyziky tie naše energetické centra, že keď my chceme začať si vedomejšie tvoriť ten život, tak si musíme uvedomiť, že sme vedomia, ako táto kvantová fyzika hovorí, že ten pozorovateľ, ak by ste si teraz zatvorili oči a prestali sa definovať so všetkým, tak nebudete vedieť, kto ste, nebudete vedieť, kde ste, hej? čo sa napríklad, povedzme, stáva pri Alzheimere, že keď niekto dostane Alzheimera, alebo má nejakú poruchu mozgovú, tak... Jednoducho, jemu sa tomu vedomiu, v tom človeku sa blokne ten prístup k týmto informáciám, k tej databáze aj k tomu hardisku minulosti a on zrazu zabudne, kto je, kde je. Ale stále vie, že existuje. Sice sa neidentifikuje s tými informáciami z toho mozgu, lebo teraz nie sú aktívne, ale stále vie, že je. Uvedomuje si svoju existenciu. V podstate je to podobný stav, ako keď sa pozriete na to dieťa, keď sa narodí, tak tých prvých pár rokov je len čisto v tej predstave a ešte sa neidentifikuje moc s tým telom a s tým prostredím a preto sa niekedy zdá, že to malé dieťa je ako keby, povedzme ako ten človek, ktorý má Alzheimera, že on nevníma takým spôsobom to prostredie, lebo ešte sa neidentifikuje aj to dieťa s tými informáciami v mozgu, lebo ich tam nemá. No a to práve súvisí to s týmto obrázkom, ktorý teraz vidíte, že keď sa pozrieme hore tak vidíte kvantové pole, predstavivosť, zdroje, neobmedzené, nedefinované vedomie. Týmto vedomím sme všetci. Všetci sme jedným a tým istým vedomím, ktoré je v každom tom tele z nás a cez tie informácie, ktoré každé to telo z nás má uložené, v tej nervovej sústave, z toho prostredia, čo sme boli naučení sa definovať s nimi, tak podľa toho sa nám skresluje a vytvára ten obraz tej reality. Ale to vedomie, ktoré sa s týmito informáciami definuje, to je stále to jedno a to isté vedomie. Je to niečo podobné, ako keby ste si predstavili teraz železnú rudu a keby sme tú železnú rudu nasekali na 8 miliard kúskov, tak všetky tie kúsky by boli stále z tej istej rudy, ale každá tá ruda, teda každý ten kúsok tej ocele ešte keby sme zmagnetizovali, povedzme iným spôsobom, tak každý kúsok by bol ináč zmagnetizovaný, to je tá naša myseľ, myseľ každého človeka má iné informácie, čiže ináč zmagnetizovaná. A to vedomie je tá prvotná ruda, z ktorej teda všetci sme. Všetci sme tým istým vedomím, len cez tú mysel sa teda definujeme ako iný človek, ako žena, muž, v inom priestore, v inde sa nachádzame. Jednoducho všetky tieto informácie sú v tej mysli a my keď ako vedomie venujeme týmto informáciám pozornosť, tak my sa s nimi stotožňujeme. No a ono je to veľmi podstatné si uvedomiť, lebo keď my chceme zmeniť ten svoj život, tak my sa najprv musíme prestať identifikovať so všetkými tými informáciami, ktoré vlastne nechceme sa s nimi definovať v tom živote. Takže keď si predstavíme tie energetické centra, ako ich v strede vidíte, tak oni všetky majú na zodpovednosť tvorbu nejakej časti v tom našom živote, tak ako to vidíme. Aj ako som spomínal, tie endokrinné žlazy, ten nervový systém, že každá tá časť má nejakú tú svoju funkciu ale oni stále všetky, ako ste videli aj na, na tomto videu, keď som to ukazoval, tak ten nervový systém vidíte, že je vlastne poprepájany cez celé telo, takže tu na je vidieť uh, presne ako sú aj tie energetické centra všetky poprepájane dokopy a medzi nimi sa musí prelievať energia, teda povedzme z neurologického hľadiska tie elektrické a chemické signály, aby prechádzali voľne medzi týmito centrami, aby sme my cítili aby sme získali teda tú kontrolu, tú možnosť sa cítiť tak, ako sa chceme cítiť, tak sa musia ako keby spriechodniť. To znamená, že keď my si zažijeme v živote nejakú traumatizujúcu udalosť, niečo, čo sme boli naučení z toho prostredia, alebo nejaké falošné presvedčenia, alebo s nám rodičia hovoria, že čo plačeš, nepláč, alebo čo sa toho hneváš, ty sa nemáš čo hnevať. Tak týmto spôsobom ste určite mnohí z vás počuli, že sú potlačené emócie a z toho neurologického hľadiska to nie je nič iné, iba to, že nám vlastne niekto, my sme ten mozog to sledoval, hej, chceli sme povedzme sa zapáčiť rodičom alebo pod hrozbou trestu, že ty sa nemôžeš nevať, lebo by sme dostali hej na povedzme, tak my sa naučíme, že prejaviť niektoré emócie nie je dobré. A vtedy, jak ste videli tie energetické centrá s tými endokrinnými žľazami, ako to súvisí, tak my keď si na, na niekto nám nahrá takto a sa naučíme takýto program, hej, že nemôžem prejaviť hnev, nemôžem takto zareagovať, musím si aj sledovať tie emócie. Tak čo to znamená je to, že mozog tie si toto zapíše do toho tela, zapíše sa to do tých plexusov, tých neurónov v tom tele a potom tie príslušné časti toho tela, hej, jak ste videli tie endokrinné žlazy, nadobličky, hej, hypotálamo, stálamo, za všetky tieto žlazy, oni potom prestanú produkovať tú chémiu, tie látky a posieláte tie signály, ako by mali prirodzene. hej, ako, ako, ako je to zdravé, aby sme dokázali precítiť tie emócie na tej tabulke, ako som to ukazoval smerom hore, tie konštruktívne emócie a potom ich nedokážeme precítiť, lebo to telo jednoducho bolo naučené, že nie, toto, toto, toto a toto to nemáš robiť, takže potom tam nie je to prepojenie z toho neurologického hľadiska, že je tam jednoducho, ako keby naozaj v tej nervovej sústave zapísaný blok a to telo si nevypro produkuje tieto látky a hormóny. Takže preto potom povedzme, človek, ktorý má depresiu, čo je teda ako keby úplne dno, a nádej, tak to sú vlastne nefunkčné, nefunkčná komunikácia medzi týmito endokrinnými žlázami, tými energetickými centrami a telo si neprodukuje tie optimálne látky a hormóny, ktoré by malo a preto napríklad človek nedokáže potom precítiť tú radosť zo života, šťastie, naplnenie a väčšinou sa teda udržuje len v nejakých nepriaznivých pocitoch alebo necíti prakticky nič. No a ten spôsob aby sme teda čo je najdôležitejšie, aby nám táto energia medzi týmito centrami energetickými začala čo najviac prúdiť. A na to sú teda rôzne mentálne cvičenia a techniky, ktoré keď my robíme, ktoré niektoré napríklad mám aj teda na svojom YouTube kanále ako medzi meditáciami, tak keď to robíme, tak tieto centra sa začínajú postupne uvoľňovať. Takisto si na konci tohto livestreamu dáme to cvičenie Einstein, ktoré je od, jak to Bruno Gröning A je to veľmi efektívne cvičenie, ktorým dokážeme začať zase, aby tá energia začala prúdiť medzi všetkými tými centrami. To znamená, že uvádzame telo neurologický a chemický do stavu, v ktorom začne znovu fungovať tak, ako by malo, tak ako je to prírodzené. A potom čím viac to robíme, čím viac praktizujeme takéto cvičenia, tak tým efektívnejšie vieme potom používať aj tú predstavivosť, lebo ju dokážeme precítiť. Takže zopakujem aj tú najdôležitejšiu vetu, hej, že klasť si otázky. A klas je teda otázky typu, ako by som sa cítil alebo cítila, keby už doplním to, čo chcem, nejaké svoje želanie už tak bolo. Tým stimulujeme ten náš mozog na to, aby začalo nám to telo produkovať tieto emócie, lebo vlastne hľadáme tú emóciu v tom tele, hej, že my posielame hneď tomu telu ten signál, že aký pocit by to nás vytvorilo, čiže je to v podstate ako tréning, ktorý my aktivizujeme tam nejaké tie bloky a my si často práve môžeme vtedy všimnúť, že keď si dáme tú otázku, tak povedzme, môžeme začať mať aj nepriaznivý pocit. A teraz, že ak to, že môžeme mať nepriaznivý pocit? No preto, lebo my sme narazili na nejaký blok, ktorý tam je každý nepriazný pocit v tele, keď začnete cítiť nejaký tlak na hrudi alebo napríklad nepokoj v bruchu. Všetky nepriaznivé pocity, ktoré takto cítite po tele, tak to je práve prejav toho, že tá činnosť tých energetických centier, teda toho endokrinného systému a tých zhlukov tých neurónových sietí v týchto miestach nefunguje optimálne. Telo vám to hneď dá najavo, aha, tuto mám nejaký nepríjemný pocit a teraz väčšina ľudí chce pre týmto pocitom ujsť. To znamená, že ho nepustia a neprečiste sa to. Na to sú teda rôzne techniky. Najlepšie sú, keď my pocitíme nejakú tú emóciu, lebo ten neprijemný pocit v tele nám vytvára nejakú emóciu. A tá emocia často býva práve niečo, čo sme mali zatlačené, hej, že často to býva napríklad hnev, že my pocitíme nejaký hnev, že si všimneme, že napríklad tuto ma stále mám nejaký tlak, niečo a stále cítim, že nejaký hnev z toho, že mi to vlastne ma to otravuje a nedá mi to pokoj. A tam si treba uvedomiť, že takto s nami komunikuje to telo, aby sme mi vlastne ten hnev dali von ja som takto ako celý, celú dobu čo sa o to roku 2011 tomu venujem tak ja som stále sa tešil v podstate že keď som postupne to pochopil tak všetky tieto nepriaznevé pocity veci v tele som si začal ako keby užívať že a ah, super ďalší nepriaznivý pocit niečo môžem s tým z niečo robiť a ja môžem to nechať prečistiť ak som sa vybuchal vykričal vypleskal keď nemôžete kričať, len, tak, tak si dajte aspoň vankuš na, na tvár môžem že vám to pomôcť. A to je veľmi dôležité, lebo tým prejavom tých emócií vlastne my začneme robiť to, že tá bloknutá energia, tá činnosť, tá produkcia tých látok a hormónov v tých energetických centrách, v tých endokrinných žľadách sa začína posúvať, začína sa to sfunkčňovať, začínajú byť prepojené viacej. No a prichádzame k tej predstavivosti, že čím viac my potom dokážeme si precítiť čokoľvek v tej našej predstave, tak tým viac sa zmení aj neurologicky, aj chemicky to telo, pretože sa teda vylúčia nové látky a hormóny, ktoré my začneme cítiť. To si ten mozog, tá nervová sústava zapisuje a vznikajú nám teda nové informácie, takto to prepisujeme v tom podvedomí, nahráva sa to zase do mozgu a potom už vieme, že podľa toho, ako sa cítime, tak tak aj myslíme a podľa toho, ako myslíme, ako sa cítime, vykonávame rozhodnutia a tie rozhodnutia nás dostanú do skúsenosti, na základe ktorých získame vlastne rovnaké emócie a myšlienky, na základe ktorých sme tie rozhodnutia vykonali. Takže keď si toto človek začne postupne uvedomovať, tak zistí, že naozaj cez tú predstavivosť získava kľúč k všetkým dverám bez obmedzení. Tam nie sú žiadne obmedzenia. Naozaj, lebo ak si to my dokážeme predstaviť a dokážeme to precítiť, tak sa to potom aj v živote udeje. Nikdy nevieme ako, kedy a kde a to, ani nemáme vedieť. To chce vedieť zase mysel, lebo keď, jak som hovoril, že sme všetci tým istým vedomím, ktoré sa iba hrá na všetkých nás, tak keby... Sme my všetci vedeli, čo práve tá komfortná zóna, keď sme v tých obavách a stresoch v tých spodných centrách, tak my ich stále chceme ako vedieť, že aby sme vedeli, čo očakávať, aby sme sa vlastne vedeli na to pripraviť a aby, sme, aby nás to nejak neprikvapilo. A Máme často strach z tých nových vecí a z toho, že nevieme, akým spôsobom nám tie veci do života prídu. No a to súvisí presne s tou vnútornou zmenou, že my postupne sa naučíme mať dôveru tento proces, to, že keď ja si niečo predstavím, tak síce neviem, ako sa to udeje, ale teším sa na to a očakávam to, že sa mi to udeje, ono sa to udeje a nás to oveľa viac poteší potom, hej, že napríklad aj takto, keď mi Veronika poslala ten e-mail, že ma pozýva sem, tak som mal tak rád, že a ah, super. No tak som si to predstavil a teraz nejako sa to odohralo. Nevedel som vôbec ako. Ono je to podobné, dá sa to predstaviť aj keď ideme pozerať film. Keď chceme si pozrieť nejaký film alebo si zahrať nejakú hru, prečítať knihu, niečo, tak my aj keby sme vedeli koniec a niekedy aj vieme, že asi ako to dopadne, tak aj tak pozeráme ten príbeh, aj pozeráme ten dej, ale nikdy nevieme, že ako sa odohrá ten dej. A v tom je tá zábava, v tom je to, v tom, že my nevieme, že ako, lebo keď už si budete pozerať viackrát ten istý film, už vás nebude baviť tak, ako vás bavil na začiatku. Takže tam je dobre si uvedomiť, že v našom živote je to úplne to isté. Hej, je to ako divadelné predstavenie a keď my si predstavíme niečo, aký ten život by sme chceli mať, tak už sme videli koniec divadelného predstavenia. A samotný ten príbeh, to odohranie toho predstavenia nás čaká v tom živote. No a je to o tej dôvere. Tá dôvera v tento proces je úplne najpodstatnejšia a získame ju tak že najprv vieme tieto informácie, potom ich musíme začať aplikovať v praxi a postupne začneme vidieť tie výsledky. A keď ich začneme vidieť, tak sa teda začne táto, tieto informácie zapisovať do toho mozgu, zapisovať sa to do podvedomia, čiže nadobúdame zase naspäť seba a seba dôveru, čo je to najdôležitejšie, lebo sebavedomý človek, ktorý je, má silnú dôveru v tento proces vie, že čokoľvek si predstaví, to sa aj udeje a potom v podstate nemáme nejako obavy, lebo dôverujeme tej predstave a keď aj vidíme okolo ten svet, že sa to odohráva nejak inač tak my aj tak vieme, že ale však ja už som koniec divadelného predstavenia videl cítim sa tak pretože som tú zmenu v podvedomí vykonal, to si teda tiež treba uvedomiť, že často ako viem, že som tú zmenu v podvedomí vykonal, je podľa toho, ako sa automaticky počas dňa cítim. Ak už sa nedostávam do tých strachov, ak už som povedzme v tej dôvere, tak viem, že som tú zmenu vykonal. Chce to teda ten nejaký tréning, tú postupnosť, opakovať to a potom ja som to na sebe v živote videl v každej sfere v živote, že keď som mal nejaké obavy, že niečo by mi nevychádzalo, či je to finančná, partnerská alebo ohľadom zdravia, tak vo všetkom som videl, že naozaj keď som si to predstavil a učil som sa si to predstavovať a udržovať sa v tom pocite, tak potom sa mi tento vnútorný pocit naozaj prejavil v tej vnútornej zmene a už aj počas dňa som proste bol v tej dôvere, že som dôveroval, že nech sa deje, čo sa deje v tom prostredí a v tom okolí, tak som jednoducho vedel, že ja tento proces nepoznám, ako sa to bude odohrávať, ale veril som, že ja už som koniec divadelného predstavenia videl. No a zopakujem nakoniec ten citát od toho Williama Blakea. Vo svojej hrudi si nosíš nebo i zem. A všetko, čo zbadáš, sa síce zdá byť vonku, ale je to v tebe, v tvojej imaginácii, ktorej tento smrteľný svet je len tieňom. Tak mojim želaním je, že určite mnohí z vás už teraz sa na to pozerajú inak, na tento citát, ako na začiatku, pretože už viete, že akú úlohu v našom živote naozaj hrá tá predstavivosť a že to nie je len také obyčajné snívanie. A teraz si ešte dáme nakoniec ten Einstein. Martina, jestli ti jenom do hm? toho může na chviličku stoupit. Já jsem ti chcela poděkovat, protože to bolo tak nádherné povídání, že ja som opravdu u toho tady seděla se zatajeným dechem. A máme tady spoustu pozitivních komentářů. Lidé uh -huh. tady píšou komentáři, že jsou nadšení, moc ti zdraví, o, že je. sledují tvůj YouTube kanál. <laughs> Takže my ti moc děkujeme za to, že jsi byl teďka tak krásně ve flow. Ani jsem ti nechtěla přerušovat nějakými dotazy, protože uh -huh. si myslím, že ty byl krásným nástrojem božství a že si řekl to, co mělo být, prostě slyšeno. A že i ty odpovědi na ty otázky tam byly obsaženy. Mm -hmm. Takže teď si klidně můžeme dát tady tu praktickou část a možná, jestli by si mohl ještě předtím teda k tomu Einsteinem něco říct, protože ne každý to třeba zná. No, tak len Skrátke poviem, je to z neurobiologického hľadiska. Sa to dá nazvať koherencia srdca a mozgu. Je to vlastne stav, v ktorom začneme uvádzať to telo. Všetky tieto endokrinné žlazy, tie zhluky tých neurónov v tele začneme uvádzať do toho harmonického, prírodzeného stavu. Kedy sa to začína prečistovať, začíname tým, že uvádzame telo do kľudu. Takže my si pustíme jednu hudbu, ktorú... Som vybral na toto cvičenie a vnímajte hlavne pocity v tom tele. Skúste sa nesústrediť na žiadne myšlienky, ale sústredte sa na pocity, niečo, čo budete v tele cítiť. To je veľmi dôležité, lebo ľudia sú často orientovaní stále len na tie zmysly a na myšlienky, ale my keď chceme začať očisťovať tú nervovú sústavu a všetko to, v čom to tela, čo tam bráni tie potlačené emócie a rôzne sebalimitujúce presvedčenia, tak musíme začať sa venovať tomu najdôležitejšiemu zmyslu, ktorý máme a to je Cít. To je vnútorné cítenie. To je úplne najdôležitejšie, lebo vtedy si vlastne všimneme, že keď na tom tele niekde nám dáva najavo nejakým neprijemným pocitom, tak sa vieme dostať k tej emocii a potom ju pustiť. Takže aj pri tomto cvičení môžete začať cítiť, ak budete cítiť nejaké neprijemné emócie, neprijemné pocity, tak to len môžete povedzme zobrať. Môžete si predstaviť čiernu dieru, alebo tí, ktorí poznáte Bruna Gruninga, tak to môžete odovzdať jemu, kľudne ako smetierovi, zahodiť všetko, aj ten neprijemný pocit, všetko tam zahodiť, všetko to, čo nechcete ale neutekajte ako by pred tým zlým pocitom, hej, že keď vám to niekde príde, tak sa môžete skôr potešiť, že je to komunikácia toho tela, že a je tam nejaký blok, ktorý sa ideme, ideme ho očistiť a treba byť ochotný ho vlastne pustiť. Hej? Že ak si mám ja prežiť, nechať ten proces, nech sa odohráva, ako sa má odohrať a to sa človek postupne naučí si to všímať, hej, že to je o tom tréningu, o tej praxi a potom si všimneme, že keď tam teda príde niečo nepriaznivé, tak to necháme odísť, a ono postupne si začnete všímať, že ako môžete mať niekde nejaký tlak, nejakú záťaž, niečo, čo tam je nepríjemné a môžete si potom všimnúť, že keď to necháte tak, že neutekáte pred tým a dovolíte si ten pocit precitiť, že kľudne môže cez vás prejsť, že už, už pred ním neutekám, nechám ho sa prejaviť a dôverujem, že to môže odísť, že ja ho odozdávam. Takže keď tam človek nemá odpor v tom procesu, že sa vlastne nezlakne tej nejakej môže vám prísť nepriaznivá emocia, spomienka, čokoľvek, že to len fakt len sledovať, nerieši to, neponárať sa do toho, hej, že neprežíva to moc, len to tak sledovať a že niekto môže voľne odísť ako loďka po vode, povedzme. A týmto spôsobom raj môžete to zahodiť do čiernej diery, brunovi to odozdať alebo do koša, čokoľvek, čo vám pomôže mentálne, môže to byť aj nejaký, niečo zo života, čo chcete, choroba nepriaznevi nejaký vzťah v živote alebo že sa vám nedarí po finančnej stránke čokoľvek, že môžete taky, tieto informácie vlastne si predstaviť ako smeti, ja to, ja to, často používam, že si to naozaj predstavím ako smeti, ako zhluk nejakých smetí, ktoré normálne však keď zoberiem smeti, tak ich chodím do koša nebudem sa v nich vrtať ani to rozoberať, ale jednoducho to len odozdám a vyhodím. Takže toto je najefektívnejšie a potom sa teda sústrete na svoj dych Skúste zo so začiatku hlavne dýchať, povedzme, že sa nadýchujete 4-5 sekúnd a vydýchujete tak 8-10 sekúnd, že povedzme dvojnásobok toho a môžete nadých robiť nosom a vydých ústami. Tento typ dýchania pôsobí na telo tak, že ho uvádza do kľudu, lebo my s telom vieme takisto komunikovať dýchom. Dých je veľmi účinný nástroj, ktorými vieme meniť tú fyziológiu a tú chémiu tela, že mu dávame vlastne signál, že týmto typom dýchania sa môžeš uvoľniť si v kľude. No a ona sa začne viacej uvoľňovať, takže môže sa nám to uvoľnenie prehlbiť, aby sme mohli odovzdať všetky tieto záťažia veci, ktoré nepotrebujeme. Netreba to riešiť, netreba ich rozoberať, len to zahodiť ako smeti. A môžeme si sadnúť aby sme boli vystretí, aby sme mali vystretú chrbticu, to z toho dôvodu, že ten tok, jak ste videli aj v tom videu, jak je tá nervová sústava cez zmiechu prepojená cez celé telo, tak my keď máme chrbticu v rovine celú, tak tá energia a tie elektrické impulzy z ruky môžu vlastne najjednoduchšie cez celé telo prúdiť, takže preto je dôležité ako byť vystretý a nebyť zhrbený. A ruky si môžete položiť takto otočené na stehna, keď sedíte rovno. To je ako keby znak, to je znak pre telo, že sa ste ako keby otvorení, hej? že nemáte zatvorené ruky, ale že ste otvorení vlastne k príjmaniu. tej energia ako keby si to môžete predstaviť ako nejaký satelit. Takže dých, viete, ako dýchať k ľude, čo najpomalšie, netlačí to hej príjemne, aby vám to bolo, ale prehlbiť ten dých, môžete dýchať až do brucha a čo najpomalšie, najjemnejšie na dých, vydých. A teda najprv, keď hudba začne, tak môžete práve všetko odovzdať, to čo nechcete už v tom živote. A počas tej hudby sa sústrete na tie pocity niečo v tele, nesústrete sa na myšlienky, ale skôr na pocity, alebo sa môžete nechať viesť aj tou hudbou a jednoducho dôverovať, že môže všetko odísť. Lebo teraz vy dávate telu signál, že áno, je kľud, môžeš si robiť poriadok a ono to telo, už v podstate tá vnútorná inteligencia aj sama vie, čo robiť, nemusíte sa extra nejako snažiť, pretože práve to je ten blokátor, keď sa človek snaží, tak neumožní tomu telu, aby tie procesy si naštartovalo. Je to niečo prirodzené, hej, ako napríklad keď sa porežete, tak telo to samé vie, hej, že čo má spraviť, keď zjete nejakú strahu, vždy samovie, že čo to telo má robiť. Takže tu je toto isté, že keď mu vy prejavíte tú dôveru, ten kľud, že mu dáte a že mu to umožníte, vlastne aby sa od všetkého vyčistilo, od keď to prestanete riešiť, tak to telo už si v podstate vie ten poriadok samé spraviť a preto je tento Einstein, táto technika pre tých, ktorí ešte nevedia o Brunovi Gruningovi veľmi účinná a naozaj asi no, desatis, možno aj 100 tisíce ľudí sa vyliečilo z akýchkoľvek chorôb, napríklad touto technikou, lebo v Nemecku majú aj teda je kruh priateľov Bruna Gruninga a on toto ľudí naučil v minulosti. A on túto energiu ako sprostredkoval ľuďom, tú, tú prirodzenosť, to, že on si ponechal ten stav toho, tej detskej radosti v sebe a tú iskru života, tak on vedel, že bol v tom napojení na to božstvo v nás, na ten vesmír, na ten zdroj, tak vedel to cez seba pekne ako transformátor posielať viacej do ľudí. Takže aj kľudne na ňo sa môžete naladiť, keď vie, čo ho poznáte a môžeme sa teda len uvoľniť, venovať pozornosť tomu dychu a tej hudbe a nič neriešiť. Mysel chce vždy riešiť, ale naozaj z toho neurologického hľadiska to telo si urobí vždy poriadok až vtedy, keď ho uvedieme do toho najväčšieho kľudu. Tak môžeme si teraz tú hudbu pustiť. Dle, ale niekedy to ani netreba. Niekomu to mohlo zafungovať ale viac, niekomu nie. Závisí to naozaj o toho že ako sa dokážeme uvoľniť. A niekedy si to vyžaduje len trošku ako praxe a to praktizovať častejšie. Keby vás zaujímalo teda viacej informácií, tak si môžete pozrieť ten môj YouTube kanál alebo ísť na tú moju webovú stránku a tam vzdielam, môžete si aj stiahnuť e, rôzne meditácie, kde aj vysvetľujem tú koherenciu srdca a mozgu. Sú tam nahrávky a meditácie, ktoré si môžete dať aj do mobilu a počúvať. A už som dostal do od viacerých ľudí, že im to veľmi pomáha sa dostať do toho vnútorného kľudu, ktorý je vlastne ten najdôležitejší na to, aby sme to telo preladili do tej nižšej mozgovej aktivity a dokázalo tie zmeny vykonať. Martina, nesmírně ti ďakujeme za tvůj čas, mm -hmm. za tvoju inspiraci i za krásnu za meditaci, ktorú sme si mohli vyskúšať. A môžeš sa rozloučit s diváky a prípadne říct ešte niečo na zábier, pokud máš ešte niečo na srdci? Mm. Asi len to, že naozaj je to najdôležitejšie sa naučiť dôverovať predstavivosti. Je to kľúč k všetkým dverám a k všetkým možnostiam v kvantovom poli, lebo je to kým kvantovým polom je tá samotná predstavivosť. Ďakujeme. Hm. Tak Martina, ešte jednou ďakujeme a přejeme ti veľa A, se <laughs> a hm. zase budeme niekdy príšiť tešiť na videnou. Hm. Áno, tak nech sa všetkým darí.